Volám sa Miroslav Kasan, hirudoterapiou a chovom pijavice lekárskej sa zaoberám od roku 2010. V tomto videu sa pozrieme na to, ako sa vlastne pijavica lekárska liahne. Pohlavne dospelú oplodnenú pijavicu, tzv. Matku, umiestnime do špeciálneho substrátu, kde za nejakú dobu začne odkladať kokóny. Keď je pijavica lekárska pripravená odložiť kokon, najskôr vytvorí penový obal. Do stredu tohto penového obalu pijavica lekárska odloží samotný kokon. Postupne penový obal zmizne a zostane iba čistý kokon. V tomto postupom času dozrievajú maličké pijavice lekárske a keď je kokon zrelý, tak sa z neho vyliahnu. V tomto prípade pijavičkám lekárskym môžeme pomôcť na svet. Buď môžeme pomôcť s tlačením vajíčka, kedy vlastne z neho postupne začnú vychádzať pijavičky, alebo po prípade ho môžeme maličko nadstrihnúť a pijavičky lekárske vypustíme na svet. Tak sme úspešne na svet priviedli asi 15 maličkých pijavičiek.